Dobrý deň, priatelia. Moje meno je Martin Gábor, som fyzioterapeut, ktorý sa špecializuje na poruchy centrálneho nervového systému. Dnešnými videami by som vám rád ukázal možnosti fyzioterapie u pacientov s touto diagnózou. Toto ochorenie nám teda postihuje centrálny nervový systém. Je definované 3 štádiami. To prvé štádium je tzv. Ľahké štádium, kedy pacient nemá až taký výrazný neurologický deficit, ale začínajú určité problémy a taktiež pacient začína byť veľmi únavný. V tomto štádiu a v tomto období ochorenia pacient musí začať s vytrvalostným a silovým tréningom. Intenzitu a dĺžku tohto tréningu by mal stanoviť teda fyzioterapeut alebo inštruovaný tréner. V tomto štádiu ten neurologický deficit nie je markantný, ale pri ataku sa nám vie zhoršiť. Druhé štádium pri sklerózach multiplex je stredne ťažké štádium alebo teda pokročilé štádium. Pri tomto štádiu sa už začína zvýrazňovať určitý neurologický deficit. Buď na to nabieha tzv. Spastická paréza, alebo sú tam príznaky ataxie, poruchy chôdze. U týchto pacientov musí byť fyzioterapia už striktne individuálna podľa klinického obrazu. Tretie, posledné štádium je ťažké štádium. Toto štádium je charakterizované prehlbením a zvýraznením neurologického deficitu, kedy túhosť svalov, spasticita, oslabenie svalov je zväčšené. Taktiež mobilita pacienta je značne obmedzená. V niektorých prípadoch pacienti sú pripútaní na lôžku a sú imobilizovaní. Stredne ťažké štádium je charakteristické nástupom neurologického deficitu. Z neurologického deficitu sa nám skoro vždy prejavuje tzv. Spastická paréza. Spastická paréza je charakterizovaná zvýšením svalového tonusu určitých svalových skupín a práve oslabením svalového tonusu protiľahlých svalových skupín. Na to, aby sme my vedeli spastickú parézu ošetriť, musíme používať tzv. Staticky prolongovaný stretching. Staticky prolongovaný stretching robím na svalových skupinách, ktoré sú práve v hypertonuse alebo vo zvýšenom svalovom napätí. Tento staticky prolongovaný stretching je trošku iný ako je dynamický stretching. V tomto stretchingu statickom dostávame pacienta do pretiahnutia svalu v minútach okolo 5 až 10, kedy natiahnem danú svalovú skupinu, ktorá je zvýšená, ktorej tónus je zvýšený a snažím sa držať v prolongovanom streči. Naopak, keďže túto svalovú skupinu mám v hypertonuse, druhá svalová skupina nám bude v oslabení. U tejto svalovej skupiny musím robiť tzv. Repetitívne alternujúce pohyby, ktorými sa snažím naposilovať danú skupinu. Ďalším neurologickým príznakom, ktorý sa nám ukazuje v stredne ťažkom štádiu, je tzv. Ataxia. Ataxia je porucha koordinácie a v istých chvíľach aj rovnováhy u pacienta a je dôležité, aby sme na nej začali pracovať hneď od úvodu. Tie cviky na úvod nie sú nejako veľmi náročné. Jedná sa o cielený pohyb, kedy ja vyzvem pacienta, aby sa ukazovákom napríklad dotkol svojho nosa, ucha. Môžeme mu to potom samozrejme aj sťažiť. Povieme pacientovi, aby zavrel oči a nech to skúsi so zavretými očami. Toto je jednoduché cvičenie na ataxiu, napríklad na horných končatinách. Samozrejme s ataxiou bojujú aj naše dolné končatiny. Na to, aby sme urobili nejaký základný cvik, vyzvem pacienta, aby išiel pätou na koleno, nech si trafí a ide po píšťale smerom dole. Môže skúsiť pacient sám. Opäť samozrejme môžeme vyzvať pacienta, aby pritom zavrel oči. V rámci fyzioterapeutickej intervencie sa musíme zamerať taktiež nielen na neurologický deficit, ale aj na iné oblasti našich pacientov. To je chrbtica, dýchanie a ich postúra. Na to, aby naši pacienti správne dýchali, taktiež stačí úplne jednoduchý cvik, kedy pacienta vyzveme, aby si dal ruku na svoje brúško,
druhú ruku dá na hrudník a vyzveme ho, aby sa snažil dýchať do svojich rúk. Kedy s nádychom pôjdu ruky od seba, jemne s výdychom pôjdu ruky k sebe. Skúsme. Samotné dýchanie má veľmi úzky súvis s aktiváciou brušnej steny. Naša brušná stena je veľmi podstatná pre pacientov v rámci ich stability. Na to, aby sme dokázali aktivovať tú brušnú stenu, vyzvem pacienta, aby sa oprel tenárom ruky do stehien a vyzvem ho, aby do tých stehien zatlačil. Veľká chyba, ktorú pacienti pri tomto cviku robia, je, že namiesto toho, aby využili silu zo svojej lopatky, ktorá im aktivuje brušnú stenu, nastáva tzv. Protrakcia tých ramien, kedy ja potrebujem, aby to rameno padlo smerom k podložke. A druhá veľká chyba, ktorá tam môže nastať, je, že pacient zdvihne hrudník. Dobre? Takže pacient zatlačí tenárom do stehna, silu, ktorú do toho dáva, ide z jeho lopatky a sám zacíti, že to brucho zmení napätie. Dĺžka tej aktivácie je medzi 5 až 10 sekundami a pacient si dýcha voľne. V neposlednom rade nemôžeme zabúdať taktiež aj na mobilitu chrbtice u našich pacientov. Základný cvik, ktorý je, myslím, že skoro všetkým známym, je tzv. Rotácia v ľahu, kedy vyzvem pacienta, aby sa vytočil na jednu stranu, pozrel na druhú, poprípade vie zdvihnúť ruku, do ktorej sa pozrie. Otočíme na druhú stranu. Vrátim sa späť. Je tam aj určitá alternatíva tohto cviku, kedy môžem prehodiť nohu a vytáčam sa tak na jednu stranu. V tomto cviku ide aj o mobilitu, ale aj o jemné natiahnutie zadnej svalovej skupiny. Na dolnej končatine vymeníme nohu. Tak, hlavka na druhú stranu. Tak, a opäť natiahneme a taktiež trénujeme aj mobilitu. Je dôležité, aby pacienti nachádzali práve fyzioterapeutov, ktorí sa špecializujú na neurologické ochorenia a tí ich zdiagnostikujú a našijú im terapiu priamo na mieru. V predchádzajúcich minútach sme sa bavili o ataxii a poruchách rovnováhy. Štúdie nám ukazujú, že cvičenia nemusia byť len v ľahu, ale môžeme pracovať aj v stoji a ako veľmi významný sa ukazuje tzv. Balančný tréning, kedy pacienta postavím na nejakú nestabilnú plošinu, v našom prípade je to jednoduchý diskosít. A poviem pacientovi, aby mi udržiaval rovnováhu. Pacient nemusí vždy zvládať, preto poviem, pôjdeme späť. Pokiaľ pacient nezvláda úplne, navediem ho, aby mi urobil výstup aspoň na jednu dolnú končatinu. A striedal dolné končatiny. Späť, druhá noha, späť. Pokiaľ je pacient schopný a dokáže udržať zaujatú polohu, môže mu balančný tréning sťažiť tzv. Dual-taskovými úlohami alebo nejakou vestibulárnou rehabilitáciou. Pri tej vestibulárnej rehabilitácii poviem pacientovi, aby začal otáčať hlavou na jednu, na druhú stranu, poprípade pozrel sa hore. Ak by som išiel do dual-taskových úloh, nechal by som pacienta pomaličky stáť a môže mu, dajme tomu, hádzať loptou. Zo stredne ťažkého štádia sa dostávame k ťažkému štádiu pri skleróze multiplex. U týchto pacientov sa bavíme hlavne o tzv. Rehabilitačnom ošetrovateľstve a nejakej jednoduchej fyzioterapii, kedy najpodstatnejšie, čo u týchto pacientov je polohovanie. Keďže pacienti už väčšinou bývajú upútaní na lôžko alebo pripútaní na lôžko, polohovanie je neudeliteľnou súčasťou starostlivosti o takéhoto pacienta. Práve kvôli tomu, že pacienti
pacienti nechceme, aby dostali dekubity alebo tzv. Preležaniny. A fyzioterapeut sa dostáva k týmto pacientom hlavne kvôli udržávaniu rozsahu pohybu. Kedy veľmi často aj rodiny môžeme inštruovať na tom, aby zobrali, dajme tomu, dolnú končatinu pacienta, prešli všetky klby, dajme tomu na dolnej končatine, či je to bedrový klb, kolenný klb, taktiež členok a dostávali sa do maximálneho rozsahu pohybu. Nie vždy je to samozrejme možné. Takto prechádzať klbné rozsahy je dôležité na všetkých klboch nášho tela, aj na hornej končatine, ktorá môže byť obmedzená. U imobilných pacientov je veľmi dôležitá a podstatná taktiež aj vertikalizácia. Ako toho pacienta z toho ľahu dáme do sedu, lebo nie vždy je pacient priputaný úplne na lôžko. Netreba sa toho postupu báť, je to veľmi jednoduché, zvládne to aj naša rodina. Takže povieme pacientovi, aby skrčil dolné končatiny, poprípade mu s nimi pomôžeme. My skrčím jednu nohu, skrčím druhú nohu. Ak sa nám nohy budú šmýkať dole, trošku ich zabrzdíme. Musíme dávať pozor na ruku, na ktorú sa ideme otočiť. Nemôžeme ju nechať pod telom, musíme si ju dať trošku vyššie. Vyzveme pacienta alebo my sami ho pretočíme na bok, ktorý chceme, aby sa otočil. Teraz prichádza dôležitá vec a to je nohy dole z postele. Kedy mne už samotné ťažisko sa dvíha smerom hore, ja nebudem musieť vyvinúť toľko sily. Musíme si samozrejme dávať pozor aj na našu chrbticu, kedy idem ja do kolien, podchytím si pacienta a vytiahnem ho do sedu. Pokiaľ je pacient instabilný, neodchádzam od neho, zostávam pri ňom, nech mi nepadne dozadu alebo na stranu, snažím sa mu čo najrýchlejšie položiť nohy na podložku. Skleróza multiplex, aj keď je náročné a dlhotrvajúce ochorenie, netreba sa tohto ochorenia úplne báť, ale je dôležité, aby naši pacienti cvičili hneď od úvodných fáz ochorenia. Či už je to aerobný tréning alebo rezistovaný tréning v úvodných fázach, v neskorších fázach alebo teda v stredne ťažkom štádiu je dôležité, aby pacient navštevoval svojho fyzioterapeuta, ktorý mu nastrelí jeho rehabilitačný alebo fyzioterapeutický plán. A v tom poslednom štádiu by som rád apeloval na rodiny, nebojte sa prosím zobrať si pacientov, ktorí sú už v ťažšom štádiu, taktiež aj domov, pretože im pomôžete nielen z toho fyzického, ale hlavne z psychického hľadiska.